Zuzka, ramena brúska Zuzka. S ňou v podstate idem do toho od toho najhrubšieho, čo je ten najhrubší kotúč. Potom postupne celý proces do tých jemnejších. Druhá Janka. Pneumatická brúska, ktorá má príkon vody, aby sa zabranilo prehrievaniu tých brúsnych kotúčov. Tie zoberú v podstate ten vrchný materiál. No a dostanem sa do toho agregátu, že ho odhalím a bude to pekne to trácať. Toto umývadlo mám odliaty nejaký ten týždeň. Pekne hladké, je to taká kapučinko, taká farba, také jemné mramorovanie tam je. A budem brúsiť v podstate len tú vonkajšiu stranu, túto nechám, tú vnútornú nechám tak, ako je. No a uvidíš ten proces sám. Poviem trošku ďalej. Hej, lebo budem asi prskať teraz v začiatku. Super, tak ja si myslím, že ako na ukážku je to super. Takže sa podarilo. Takže agregát, len ale taká... ja si myslím, že budeš mať dosť veľa práce s týmto, lebo keďže si mi povedal, že trošku to dozrelo. Hej. Takže to bol len taký maličký segment, čo 5 minút len toho hrubého brúsenia, potom následne to leštenie a tak ďalej, takže je to... Klobúk dole, je to proste... Je toho dosť. Je toho dosť, je to tak asi 4 stupne. Alebo menej. Máš čo robiť, voda, ruky, takže brúsenie, ako super. A tá voda je, tu recyklujeme, lebo to ide do odkaľovacích jám, odtiaľ sa to vyťahuje naspäť do nádob, kde sa to potom čerpadlom zase ženie. Bioral, hej? Tak. Igor. Takže to sa znovu a znovu používa tá istá voda, takže tá má tú istú teplotu, ako je tu okolitý vzduch. Michal, ja ti veľmi pekne ďakujem, že som tu mohol dneska byť, že som ťa mohol navštíviť v tvojich priestoroch. Bolo to veľmi inšpiratívne, veľmi veľa vecí som sa naučil. Hlavne dúfam, že vy ste sa veľa vecí naučili, lebo to bol základ tohto videa, že by som vám priblížil, ako funguje taký proces výroby betónových výrobkov. Že to nie je žiadna sranda vyrobiť takú